Jak se jmenuješ, odkud jsi? Ahoj, som Viktor, som z Bratislavy. Viktore, před čím právě stojíme? Stojíme práve pred pravým americkým lowriderom, je to Oldsmobile Cutlass a je to jediný skákajúci lowrider na Slovensku a v strednej Európe. Takže opravdu Raditka, jak jsi k tomuhle autu přišel a jak dlouho trvalo, než se dostalo do takovéhohle stádia, kde je teď? Vieš čo, prišiel som k nemu úplnou náhodou. Jeden večer mi poslal kamoš SMS-ku, že či nechcem kúpiť takéto auto, ale toto auto bolo ešte vo veľmi zuboženom stave. Robím ho takto 3 roky už, ale ešte som neskončil, takže pokračujem ďalej. 3 věci, které na svém lowrideru miluješ a 3 věci, které na něm nenávidíš. Ty kokos, vieš čo na ňom fakt milujem, že keď ho mám zaparkovaný v garáži a idem okolo neho, tak tú vôňu toho interiéru. Neviem, či to poznáš, ale možno, že ľudia, čo majú staršie americké auto, to poznajú. Úplne, že ja prejdem okolo auta a poviem si, ty kokos, tá vôňa toho interiéru, to mám veľmi rád. Potom mám, vieš čo mám veľmi rád? On má krásnu líniu, to je, aké by si ho nakreslil jedným ťahom. To auto odpredu dozadu úplne ide jedna linka. A tretiu vec, mám rád, keď stojí takto na 3 kolesách, to ma bere ešte viac, ako to skákanie. A co negativa? Ty kokos, negatíva, vieš čo? Vlastne ani neviem, no. Nedá sa s tým jazdiť úplne daily. Je to celkom, keď máš rovnú cestu, tak to ide krásne, keď máš novú diaľnicu alebo novú cestu, ale jak máš ísť v meste po nejakej hrbolatej ceste, tak ma z toho bolí krk, lebo furt to vlastne s sebou nadskakuje, furt to skáče. Co bys skázal někomu, kdo by jednou chtěl mít takhle na Slovensku nebo vůbec v Evropě lowridera jako ty? Vieš, čo by som skázal, že k takýmto veciam nevedie žiadna skratka. Musíš si to odmakať, musíš si to odrieť a všetci, kto máte akože nejaký sen, že raz by som chcel také auto, tak choďte si za svojím snom, lebo to, že budeš chodiť piatky žúrovať alebo soboty, víkendy, ono to samo nepríde. Fakt si to musíš odmakať a ja som si to tiež odmakal v garáži, takže asi by som toto odkázal. Život je krátky, plňte si sny, choďte si za tým. Yes sir, Viktore, díky moc.